Jo, čaute, moje meno je Mixu a dneska ste pri novom videu. V dnešnom videu sme sa s Mixom prihlásili do kuchárskej súťaže. Povedzme, že do kuchárskej súťaže. Čiže čo je vlastne tá súťaž? Tá súťaž je vlastne každoročne u nás v meste, alebo v našej mestskej časti by sa dalo povedať, sa koná stretnutie obyvateľov našej mestskej časti. Asi som to dobre povedal. Hádam, jo. Aj tak nikto z nich neuvidí toto video, tak to je jedno. Vždycky je to tak spravené, že sú tam spravené súťaže. Súťaže, myslím akože kto spravil najlepší koláč, kto spravil najlepšiu údeninu, kto spravil najlepší alkohol, víno, biele, červené, hej, všetko. A my sme sa s Mixom prihlásili do tejto súťaže, pretože prečo sakra nie? Jo, a taktiež ma zaujíma ich reakcia, hej, to som fakt zvedavý, jak zareagujú, keď uvidia tie koláče, to bude absolútne kino. Dobre, poďme na video. Hej Mix, poď sa pozrieť. Jo, čo Mixo? Ešte má byť tá súťaž vo pečení a varení. No. Čo takto spraviť? Takéto sexy koláče. Kámo, to bude perfektný nápad. Vyhráme určite. Dobre, daj to a ideme to rovno tlačiť, dobre? Ideme sťahovať. Po vytlačení prišlo na radu testovanie. Úha, to vyzerá dobre podľa mňa. To vyzerá super. Matúš ti vravím, keď toto nevyhrá, tak už nič podľa mňa. Tak to drží. No pozri, aha, tu je Amerika, lebo Amerika je prdel sveta, vidíš? Tuto tu je Európa a tu je Panamský prieplav, či jak sa to volá. Vidíš tam, ne? Mariánska prieklad. Áno, Mariánska, tu je Mariánska prieklad, to je také hlboké. Je to tam vidieť, babka, že? To za takú sprostosť neviem, to neviem. Nie, však to je mapa sveta, ti vravím. Dvojnačka. Ale malé deti majú radi sladké. Toto je tiež sladké, není to sladké. Že ti vravím, že to je mapa sveta. A to potom aj zosilne sa uvacej, keď sa dá do oného. Že to sa spapá potom. Čo vravíš, babka, pekné? Ja neviem, čo z toho bude. Môžete aj šubleru. Tomu sa vraví, že inžinierstvo v praxi toto je. Perníky, babka. Dňom perníky. Nie také, jak Walter White predával, máme plný plech, fúha. It looks beautiful. A však? Jak to vyzerá podľa teba? Krása. Nádhera. Páči, akože. Super. I mean, it's amazing. 20 minutes later. Vyzerajú úplne úžasne, ty kokos. Nechám ich tu. Prvá várka hotová, ešte 3. Alebo 2, neviem, uvidíme, či Mixo povie. Po prvom kole si Mixo povedal, že jeden dizajn nestačí, tak išiel robiť druhý. Poď sem. Yes? Čo myslíš, jak to vyzerá, dobre? To je perfektné, ti vravím. It's gonna be amazing. No, teraz ste srali. Odlízni monitor. A few moments later. Ochrani toto vlastným životom. A čo mám si spraviť, Gandalf? Vytlač to, čo je potrebné. Dobre. To prvé hneď? I mean, this shit is going to be awesome. Už sa teším na tie kekse, keď ich zjem. Po 3 hodinách sa vykrávátko vytlačilo a bolo pripravené na robotu. Čo nám tu povieš, autor tohto skvelého diela? To je môj návrh. To sa ti páči, že? Po napečení bol čas na zdobenie. No poďme na to. Zdobiť. Welcome to the cum zone. That's creamy, bro. Krajem však. Čo? Ja by sa iba na tomto smial teda. Ja, to je creamy. Až veľmi creamy. A začalo zdobenie. To je nádherná ručná práca. Ja si myslím, to je skvelé, keď sa takto rodina zamáva po kope. Čo myslíš?
Prvý model, jestli to bude lepšie, Reku, čo z toho bude, keď to bude? Tak podprsenku robí. Vidím. Keď budú v porode všetko samí chlapi, Tak sme vyhrali. my sme vyhrali, počúvaj. Není šanca prehrať. Krok 3. Hotový. Alebo krok 4, už neviem, to je jedno. Po dokončení perníkov nám bolo treba už len čakať. Pretože tá súťaž bola až za mesiac. OK, GG's. Idem zatiaľ zahrať niečo. O 1 mesiac neskôr. No, musíme sa Takže Ideme. cookies sú hotové. Počkaj, to sme mali ale sedieť v sakách podľa mňa. Jak? Tak to poďme do saka. 12 seconds later. Dobre, takže keksy sú už hotové, už sú aj vybrané Tak. pre porotu, ktorá nás bude hodnotiť. Dneska tam ideme, že držte nám palce, Ideme to vyhrať. ale predtým, než sa tam rozbehneme, tak vám ideme ukázať nejaké, ktoré sme nevybrali do súťaže, Nejaké ktoré pochutnávky. si myslím, že sú úplne top tier shit. Hej, to sa asi môžeme aj pritiahnuť bližšie troška, nie? Poď. Ja dúfam, že to vyhráme inak. To by bola sranda, keby Dobre. vyhráme. Tak poďme to otvoriť, túto srandu, hej. Máme tu už aj ozdobenú, že všetko už to je zatúhlo. Takže ktoré by si vybral? Ja neviem. Ja takto zoberiem a takto do kameru ukážem, že čo myslíte, čo tam asi je? Že čo tam na tom je? Je tam niečo také, no určite to niekto pozná, čo to je, ale ja vám Ja si zoberiem Milbuku. Jak tá reklama na Oreo, nie? Že chytiť, otočiť, vydať, jak Songun, nie? Jak som to ver. Ja som to ochutnáme, hej, že... čo nejakú Počkaj. koho. Môžem košnúť tvoju? Ani. No, zatiaľ od spodu, vidíš. Zatiaľ, čo som chcel zahryznúť. Ja. Za mňa som top tier. No ver, to keď nevyhrá, tak budem smutný. Ako chutia jak perníky, ale tak... Čo by som chcel vás, nie? Ešte, že už nikto predtým predo mnou neumriekoval, nie? To si robíme s našimi životmi. Ma utiahol na sebe, dúfam, že nespadne. Ako, za mňa, ja výborné. 100%. Vyhral to musí byť. Dúfam, že to vyhráme, hej? Držte nám palce, dneska ideme na to. Takže, V podstate tam už aj ideme. ulecíme sa onedlho. OK, za chvíľu akcia začína, tak si musím zobrať správne veci. Let's go. Kámo, ty si úplne easy gromol, skoro. Segín vagyok. Az én Máš dobre, ja to mám oda, ja vačí tam nemám. babám a legszebbik kincsem. Mert a Ok, tu dáme takú menšiu súku, hej. Vo zvyšku časti tohto videa bude troška zlý zvuk, hej, lebo tak boli sme vo veľkej miestnosti, bolo tam kopec ľudí, kopec vráva, hudba, hej, čiže ja sa so ospravedlňujem, dobre, pokračujeme. Poďme to prihlásiť, ne? Môžeme prihlásiť do súťaže? Môžete. Takže zoberieme tácky. Áno, po 3 kusy, koľko táto? 4? 4 kusy, dobre, tak 4. Dobre. Miri, ohodnoť perníky. Jak sa ti páčia? No, jak sa ti páčia? Fúha! Korani piekli. Korani piekli. To sú dobré koláče, že? Ja som len tento spravila, a oni si to dali všetko do porádku. Počúvaj, tak nemusia, len on dizajn vyhrá. Sexy koláč. Sexy koláč, áno. Sexy koláč. Áno, sexy Dobre. koláč. To bude na koho? To môže byť na... Na tuš? Áno, na to. Mixo, čo tu robíš? Nič. Stretol som tam Messiho, tak som si išiel od neho vypýtať fotku. Fotí sa s Messi. Na nešťastie ma odmietol. Messi ťa odmietol? Messi ma odmietol, ne? No som sa odfotiť s Messi. Jo, potom sme sa hrali s balónom. Potom prišlo hodnotenie. No, toto sú, tieto vyzerajú veľmi dobré. Dievčinka, poďte. Najlepší. Tak vyzerá to také zdravé.
Ja spomínam, ale... Mám čo tam. Za mňa ja sa povedala tým mám. Som ťa. Je to také texty. Áno, no, ale aj pomôcť je pekné, aj to vypadenie. Takéto mekké. A prišiel čas na vyhodnotenie. Kategórii koláče. Na 3. mieste sa umiestni. Dobre, a túto vyhodnotenie radšej zastavím. Po vyhodnotení sme si troška zatrsali. A potom sme išli domov. No, a tak to nejak dopadlo. Tá súťaž bola vyhraná zase na Marlenkou z jednoty. My sme to mali vyhrať. Nevadí, ja som mi zostali nejaké navyše, tak ja si dám ešte pri počítači. Tak nie. Takže Pri streame budem jesť. Ale pri editovaní to budeme lízať cukor. OK, každopádne ľudia, toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, určite budete dať like, odber a čekni Mixov kanál. Tak, je na čas. Join Discord a fuj sac IX2 vo Fortnite Ice Time Shop. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ. Čaute.